Čo je na tom také zvláštne, veď zapalujeme si svetla, kozu, ale toto je betlémske svetlo. Za tým je veľká námaha, aby sa z Betléma to svetlo dopravilo tu. A je to svetlo Ježiša, miesta, kde sa Ježiš narodil a on o sebe povedal, ja som svetlo sveta. Je to taký nositeľ pokoja a istým spôsobom nádej na lepšiu budúcnosť. Predstavuje určite pre mňa taký symbol jednoty, kedy sa takto vytvorí pomyselná reťaz a môžeme byť navzájom prepojení duchovne.